Hovoriť o ňom budeme s inžinierom Ivanom Kačom z Bratislavského dopravok projektu, ktorý je hlavným inžinierom projektu. Do Bratislavského tunelu sa s električkou dostaneme v rámci stavby, ktorá má zabezpečiť vybudovanie druhého západovýchodného pripojenia električkových tratí. Prvou touto stavbou bolo napojenie hlavnej stanice v Bratislave, druhou stavbou je prepojenie ulic Obchodná Radlínska a treťou stavbou je zmienená stavba, v rámci ktorej prejdeme s električkou cez Bratislavský tunel. Áno, vidím, že tu máte aj obrázok. Máme tu obrázok, taký architektonický pohľad do Kapucínskej ulice, ako by to malo asi vyzerať. No ono sa povie zaviesť električku do tunela. Hovorí sa to ľahko, ale čo všetko treba pre to urobiť? Tak aby sme mohli vylúčiť všetku ostatnú dopravu z tunela, musíme vybudovať nové cestné prepojenie ulic Staromestská a Kapucínska a na rohu ulic Zámocká a Skalná a sanovať jeden dom, ktorý nám vadí v trase električky. Na vzorovom priečnom reze si môžeme pozrieť, teda, aké práce nás čakajú pri rekonštrukcii tohoto tunela. Jedná sa hlavne o rekonštrukciu jestvujúcich sietí, hlavne sa jedná o vodovodné potrubie, ktoré by sa dostalo pod električkové kolaje. Toto vodovodné potrubie uložíme do prefabrikovaného kanála nadzemného, ktorý bude vybudovaný v mieste ľavého chodníka. Aby sme nemuseli rekonštruovať celé odvodnenie v tuneli, navrhujeme tam električkovú trať vybudovať z tzv. Veľkoplošných panelov a bezstojínových kolajníc, tzv. Budapešťanský spôsob. A kedy bude toto všetko, čo ste spomínali, hotové? Tak rekonštrukcia je plánovaná na roky 81 až 83. Nuž, mohlo by to byť zaujímavé dnes sa poprechádzať v tomto podhradnom tuneli bratislavskom, ale už sa to samozrejme nedá. Električky tam jazdia veľkou rýchlosťou, ešte by sa nám tam niečo stalo, pán kolega. Poďme Áno, netreba riskovať, ako som povedal, už to nechajme len tak, ako to je.